ten bizar na TikToku. Kto je za tým účtom ja? Video som dneska musel komentovať, jak starý sadol Patrik na horúci pekač. Bože. Ľudia ukazovala dneska bicykel ináč. Boj? Uvidíš voda, ako budete sa počúvať v tomu. Ale ona si neuvedomuje, že mne keď zmizne teraz bicykel, tak že ona je prvá podozrivá. Ona si to neuvedomuje. Ona si to neuvedomuje, podľa mňa. Ona si neuvedomuje, že bude prvá podozrivá. Ona si to neuvedomuje. Zjavne. Pozor. Milan, ty si počul, že mladá špirengaňa má fotky z mojho bicykla? Si to počul? Hej, dobre. No ale chápeš to? Idem to pozrieť. Ale chápeš to? Jak toto oni môžu urobiť? Ale počuj, teraz keď mne zmizne bicykel, tak oni budú ako prvé, ktoré mi ukradli. Kea nie. Prestaň. Nie Keka. Nie. Oni budú prvé, no ale dosť. Oni budú prvé, ktoré budú za to zodpovedať. Budú za to zodpovedať. Oni budú prvé, ktoré budú za to zodpovedať. Mám pravdu, ľudia? Mám pravdu? Suky jedné. Však hovorila, že ona má ešte aj kladku. Nejaké horúce. Prečo to robia? Chcú, aby mi ukradli. Podľa mňa. Dnes nedelá a mladá brala zase 2 pracky za statých vecí. Nemyslí vážne. To je nenormálne. Aj keď pakáňa mi je dlžná 50 €. Hnusoba, hnusná. Treba jej ľudia zavesiť Olivera na kryš. V špine jednej cigánskej hnusnej. Prestaň. Treba jej zverejniť syna. Paprikáš a k tomu Nokia tak robí. Hej. A ja cestoviny bazínam, no. Všetci jebe. Mne najviac... Mne jebe, vám jebe. Vám jebe. Prečo by mi malo jebať? Dáme ho na kryč. Lebo mi je dlžná 50 € žobračka. Si myslíš, že ja sa ťa bojím, Erik? Vôbec ne. Nejeb ma, bo uvidíš. Ha. Poď. Tebe, Karin, dáme na krízu. Daj. Si pojebal odzadu, aby tam Daj. Teraz hneď daj. Si myslíš, že mne sa to dotkne? Tam mi vrať tie parkáňa, žobračka, jedna skurvená kurva peniaze, ktoré si mi to dlžná. Ty, cigánka, jedna hnusná prašiva zdochnutá. Si nejebal. Či aký problém? Ty si jebala svojho Olivera fajčiš. Sa nehanbiš? Milodary sa nevracajú. Olivera fajčiš. Sa nehanbiš? Kokota mu fajčiš. Nehanbiš sa? Fuj. Tvoja matka je cigaňa. Tvoja matka je cigaňa. Tvoja. Ty fajčíš kokoty. Aha, nedal si lieky. Nie, nedal. Nedal som si lieky. Daj si lieky. No. Ty mi vrať peniaze. Keď mi vrátiš 50 €, tak ja si dám lieky. Zer a drž piču. Už som dožral. A piču máš ty, nie ja. Neboj sa, terpačka, aj na teba príde. Dáme na teba platobný rozkaz, neboj nič. Žer buzeranda cicho.
Dáme aj na teba. Dobre, Terpačka, opýtam sa ťa. Dáme na teba platobný rozkaz? Áno, dám. Daj hneď teraz. Ale keď ti príde vyrozumenie, že si mi dlžná 50 eur, že mi máš vrátiť, vrátiš mi? Vrátiš mi? Ha? Terpáčka hnusná. Hnusoba Ja o hnusná. ničom neviem, ty si mne vrátil, joj chudák. Vrátiš mi peniaze, ináč skončíš, ti hovorím ja. Vrátiš mi peniaze. Ja nie som bakalár. Ty si chorý na hlavu pri Sambovu. Ja bakalár nie som. Len aby si vedela. Ja keď začnem, tak vieš veľmi dobre, čo ja pôjdem do teba. Veľmi dobre vieš, čo ja pôjdem do teba. Takže len poď, drahušik, len poď. Nie, Karin. Len poď. Jasné, že začnem. Robíš handu len sebe. Nie. Asi si mal polámaný. Poď ma polámať, vieš, kde bývam. Hraničná 38, poď, Eriček. Poď. Poď ma polámať. Poď, môj zlatý. Poď ma polámať za to, že si pýtam svoje peniaze. Poď. Za to, že som Jane Terpáčky, cigáni hnusnej cigánskej, čo má rakovinu medzi nohami, skurvenej kurve zadlženej celému Prešovu, lebo na nič iné sa nechytá, požičial peniaze, ktoré mi mala vrátiť. Máš tu mladú, pýtaj aj od nej Tak za to mi poď vráziť. Za to ma poď ešte viacej dolámať. Poď. Zavoláme tu Taničku. Volaj si koho chceš. Volaj si koho len chceš. Vrátiš mi peniaze. Vrátiš mi peniaze. Bez výhrážok vrátiš mi peniaze. Nevrátiš mi? Toto pôjde na teba. Toto pôjde na teba, čo išlo na mladú špirengáňu. Vy hovna jedne. Prešovský odpad. Za mňa ste jedno veľké grc. Psychopat posielaš ľuďom peniaze a tak toto robíš. Ja nie som psychopat zatiaľ. Zatiaľ to nemám diagnostikované. Vrátiš mi peniažky. A ty to urobíš kvôli svojmu synkovi. Ty to urobíš. Ty radšej nedáš jemu žrať, dáš mu obuť deravé ponožky, špinavé zašťaté trenky, alebo slipy, lebo však on ešte trenky nenosí. Len aby si mi vrátila peniaze, aby si mala Sak problémy. rodičia vedeli, čom tá jebli do dekakubo psychopatci. Aj no dobré, Erik, jak povieš. S tebou sa nebudem ani baviť, Erik. Ty do tejto onej ani nespadáš, nebudem na teba ani reagovať. Ja sa tu bavím s Terpáčkou, ktorej sa to týka. Teba sa to netýka, tak nestrkaj nos tam, kde nemáš. A keď chceš, tak si píš, čo chceš. Tak nechoď do jej syna, bastard. Ja pôjdem do toho, do koho ja chcem. A ty mi nerozkážeš. Chápeš ma? Ty mi nemôžeš rozkázať. Ja si budem rozprávať a ja si pôjdem tam, kde ja chcem. A to si zapamätaj. No, to si zapamätaj. No? Čiže tak. Tam nech mi vráti 50 eur, ktoré si odo mňa požičiala. A sama povedala v správe, že mi ich do roboty, vráti. nech ti vráti 100. Áno, aj mladá, ona mi vráti. Ona mi nevrátila po výzvach, tak som dal na ňu tento platobný rozkaz, jej príde domov súdom. Jej to príde. Som myslela, že máš kus viac v hlave, ale míliť sa je ľudské, ubožiak budem inteligentná. Hej, prečo si myslela? Za to, že pýtam o teba peniaze? Hej? Ha. Jasné, spiči ti mladá, vygoogli. Nejde o peniaze, ale že si berieš do písku môjho syna. Ha. Ja si do úst budem brať koho chcem, kedy chcem, akokoľvek chcem. A teba je hovno potom. To sú moje ústa, môj jazyk, moje srdce, moje Pošli číslo myšlienky. úctu. Chápeme sa? Moje. A ja budem robiť, Ona čo musí ja šetriť, chcem. lebo perie každý deň po 3 PRACKY, lebo im uniká moč. Oky Jeffko na stav odborníka niečo nie je OK. Neboj sa, navštevujem ho a nehambím sa za to. Dokonca berem aj lieky, aby si bola v obraze. Pošli mi číslo účtu. Nech ti Jana Terpaková dá. Nie ja. Ona ho má.
Tam nech si pozrie v histórii. Nech ti dá terpačka. Ale prečo sa ty do toho staráš, Erik? Prečo? To není tvoja záležitosť. To je záležitosť terpakani, nie tvoja. Nebudeš tu ísť do detiny rušenec. Ha. Chápeš, Marianka, oni môžu ísť do mňa, oni sú mi dlžní, oni mne ubližujú a mne budú oni rozprávať, čo môžem a čo nemôžem. Žijem v demokratickej krajine a ja si budem robiť, čo ja chcem. Keď ti tie 50 zatvoria hubu a budeš spokojný, tak pošli číslo účtu. Hubu nemám, hubu máš ty Toto všetko a číslo účtu nech ti dá terpakania. Viacej sa s tebou nemám o čom baviť, Erik. Chápeš ma? Ty si mi není dlžný, dlžná mi je terpakania. A terpakania si je vedoma toho, aké má číslo účtu. Teda, aké je moje číslo účtu. Takže nech pekne krásne príde a nech mi... Zmenila banku, nemá tam číslo. Jasné, zrazu zmenila banku. Nazdar. Jasné, zrazu zmenila banku. Len som zvedavá, kto ti dá za mladú peniaze. No mladá mi dá peniaze. Ináč dostane pokutu. Bude platiť trovy súdne. Ale jaký máš problém mi prísť a poslať číslo účtu? Tu nejde o to, tu ide o to, že nie ty si mi dlžný. Dlžná mi je ona. Prečo ona nepýta číslo účtu, ale ty? Čo ty si? Matka Teresa? Nech ona opýta číslo účtu, nie ty. Kvôli 50 súdne trovy. Nie, 100. Toto je iné teraz. Jasné, chýbal ti ich, vyperie tie 100 plaju. Počkaj, takže ty si myslíš, že mi nevráti jej peniaze? Najde to pomaličky a ty. Ale fajne. Nemáš jedno, kto ti ich pošle. Budeš ho mať a budeš spokojný. Ona nech si ho pýta, nech sa ponižuje, ona, nie ty za ňu. Ty sa za ňu neponižuj, Erik. Nech sa ona ponižuje a nech ona prejaví iniciatívu, si opýta číslo účtu. Nie ty, aj keď stvoríte spolu pár. Pane Bože, daj im číslo účtu. Nie, nech pýta, až opýta ho Tyrpakania. Tyrpakania ho opýta, tak dám číslo účtu, takže poď Tyrpačka. Lebo ja som nedal Erikovi peniaze, aj keby som dal Erikovi, jemu v živote by som nevykrikol peniaze. Nie, že nevykrikol, nepýtal by som, nie, že nevykrikol. Zavináč babuška, veď toto policajti vysmejú, kvôli to neurobia nič. To není na policii. Edtina Parkle nedá, on chce, aby sa ponižovala, prosila, šapeš. Ja ti nemám čo vraciať, spomeň si, čo si povedala, mám svetka. Vrátiš. A keď nevrátiš, pic, pac, puc. Garancia istá. Vrátiš. Tak konaj. Ešte si vydržím. Nebo nič, ešte si vydržím. Nebo nič. Vidíš, Erik, jak sa ti správa žena? Ak teraz ste frajeri, či čo ste pár. Vidíš to? Vidíš to, Erik? Nehnevaj sa na mňa, ale... Podľa mňa si toto nezaslúžiš. Zavináč Božka, pošli mu na adresu peniaze na doporučenie. Že na doručenie. Babiška. Že na doporučenie. Ale prečo doporučenie? Prečo Jana Terpaková neopýta číslo účtu? A prečo to musí robiť za ňu Erik? Prečo? U Jokotovi kokotne už len zaolíka. Ja som od narodenia kokot. A Oliver takisto. On bol už v tvojom bruchu kokot. A narodil sa ako kokot. Takže bavíme sa vlastne o kokotovi, ktorého ty fajčíš. Sa nehanbíš? Fajčiť svojho syna? Toto bude nahlasené. Tam si opýtaj odo mňa číslo účtu a daj mi pokoj. Pošli mi to, čo máš, tých 50 eur, či koľko tam bolo. A s Pánom Bohom už mi nechoď ani na streamy. A neskrývaj sa za Erika. Jo? Alebo cez Western Union, tam to máš istotu, máš doklad, že peniaze boli poslané.
Nie, cez Western Union máš poplatok. A pre mňa za mňa rob, bo chceš ísť cestne, čo rozprávaš. Je nič cestné. Brať peniaze a bude pokoj. Ja sa nepotrebujem za nikoho skrývať. No skrýva sa. Prečo stále berieš do úst nevinné deti? Skrýva sa. Ľudí, ktorých sa to týka, a deťom daj pokoj. Nedám. Ja si budem robiť, čo ja chcem a vy mi nemôžete rozkazovať, čo mám robiť a čo nemám robiť. To je moja osobná vec, pre Boha. Za môjho syna by som ti dojebala aj tú druhú nohu, ty bastard. Ale terpačka, to ty robíš. To ty robíš. Ja som ti povedal, vrať mi peniaze a bude pokoj. A ja som ju ešte giftoval vo veľkom. Keby som bol vedel, že si takáto... V živote nikdy by som ti neposlal ani mesto v budúcnosti nič. Špina jedna. Špina jedna špinavá. Toto si nemal. A ver v to, že ma ešte nepoznáš. Domovačka vyjebaná. Mne treba mikrovlnku, mne treba chladničku, mne treba sporák, lebo ja mám len varnú dosku a táto, hente, tamto. Ty, špina jedna. C robila. Moja mama je Veď ty aj čistá. starú giftoval, veď stará chcela tvojho kokota. Hej, aj starú som giftoval. Všetkých. A teraz idú proti mne. A ešte k tomu aj pomohol. Nielen giftoval. Ešte aj giftoval, aj pomohol, aj... neviem čo, teraz je najhoršie. Namiesto toho, aby si mi vrátila A peniaze... robíš, keď ľudia budú pýtať peniaze od teba, ako ti poslali, vrátiš. Jakí ľudia? Mi čo poslali? Ukázala som ti byt, pýtal si sa, či mi niečo netreba, a teraz úplne inak ty psina. Nič si mi neukázala, netrp. Tam sa pozri na konverzáciu, čo si mi písala ty, keď sa robila zbierka pre tohoto Jara. Síce stará povedala, že máš medzi nohami len šulinka, ale keď giftuje, tá aj by pofajcila. A tam sa pozri na to, že onen, čo si mi písala, že aj ty chce zbierku, ty, ľompa. A nehovor pičoviny. Sa pozri do správ. Zuzke chod písať, že ti treba na granule. Zuzke? Kto je Zuzka? Neviem. Mne vrátiš tiež ty peniaze. Za tie gifty, čo som ti poposielal. To je nič, to... Za gifty sa Ale ty vieš. nerátajú. Neviem, kto je Zuzka. Musíš mi priblížiť, lebo ja mám strašne veľa známych Zuzkov. Veď od koľkých ľudí pýtaš love, haha. Od koľkých? No daj. Od koľkých pýtam love? Čak ja som tu na TikToku preto. Aby som mal peniaze. No. Jak to vypísal? Vyše 200 som ti poposielal tu na TikToku. Tak to si nemal, kámo. Na čo si to Zavináč robil? vášeň VYLI, ŽTE, nám PIČ, KY, veď on už jak mladá pýta love od ľudí. Nepýtam. Ja pýtam iba od takých, čo si viem, že sú mi dlžní. Prečo niekomu pomáhaš a potom chceš ich naspäť, to mi hlava nebere. A nech mi vráti 50 eur a bude pokoj. Video, ktoré ja mám vlastne, tak ja ho zverejním na Slavka Big Boss, si poďte pozrieť, ja to video tam dám, alebo možno... Zavináč vášeň VYLI, ŽTE, nám PIČ, KY, chcel pomôcť, pomohol a teraz pýta peniaze, tak na čo pomáhal. Však on nemá teraz čo dať žrať tým dvom kurvám, tak žobrea robí zle. Ed Big Boss, ale on nepovedla ze pozícia, on pomohol. Pomohol s tým, že sme sa dohodli, že mi vráti. Terakota si od teba nič nepožičala. Čo? Terakota? Čo je? Kto sa tak volá? Terpaková. Požičala 50 eur. Počúvaj, Jeffko, chce prísť za mnou tá Victoria Fox, ty vieš, kto to je? Ona je že vraj od Košic, že mi chce doniesť nejaké veci, ale ja sa tak nerada stretávam s cudzými ľuďmi, mám strach, vieš, akože neviem vôbec, kto to je ani nič. A neviem, či to je vhodné, alebo neviem, povedz mi ty. Ona chce prísť dneska, chápeš? Keď ja skončím v robote, že s nejakým šoférom.
Vieš o tom, že nahrávanie hovoru je trestne. Keď chceš nahrávať, musíš upozorniť, že tento hovor sa nahrá. A ešte pozerám, že ešte aj kredit som mi posielal teraz. 6 eur. Ty kokos. Tu je 20 eur. Som mi poslal. Jana Terpakova. Počkaj, tak to je 20 eur. Kľudne tá môže udať, lebo si ju neupozornil, že tento hovor sa nahráva. Ale to není hovor. Dobre, tak prepáč, že som takto akože reagovala, ale už som z toho fakt na nervy, lebo toto som v živote nezažila, čo teraz sa deje na internete. Včera, jak bol Oliver pri Dávkovi, kde bola Veja aj Kristián, tak Veja povedala takú vec, že proste tu, čo mám účet, prepnem ten účet, čo mám na terpačku. Čiže podľa mňa to bude robiť Veja, lebo vie, že si to môže dovoliť, lebo má peniaze. A Bakadár jej poskytuje fotky, aj všetky popisy, aj všetko okolo toho, ja si myslím. Pozrite sa, ľudia, čo mi Terpačka napísala. Terpačka, pozeraj sa, jakú správu si mi napísala. Vidíš? Jeffko, požič mi ešte, ak máš a môžeš 20 bakalár, požič. Hej? Hej? Takže Trpačka Aňa, tu mi dával to, čo si mi dlžná. Hej, šaškuj. OK? Však Veja už mala sedieť v base, ale podplatili niekoho, že by do tej basy... A preto by som nešla, súkromné čiže s nikom sa tu ja si nekamarátila a myslím, že to robí súkromné ona, lebo nevolala. Keď máš v dnešnej dobe peniaze, tak sa dejú veľké veci. Veď to rieš, Jeffko, kľudne. Že hneď, jak mi prídu peniaze, ti pošlem ako z PayPal, ja neviem. A vkladomat, áno, mám. Ty kokos. Jeffko, nevieš mi požičať zase 20 eur? Tu je správa od nej. Mám na Revolut iba jedine z PayPalu. Kokos. Ešte aj z PayPalu som ti posielal. YLI, nám PIČKY, jeb na ňo, on nemá teraz love, tak to skúšam na druhých. Ešte aj z PayPalu som ti onen posielal peniaze. Fuj. Kokos. Zober to tú kašu, hej? Aha, to ja šícim s telefónom, prebač, Patrik. A potrebujem ten kryt. Neboj. Patrikovi odneš vodu do krytky, mu dej novú. Albasáda, chápeš? Ja pamätám toto streamy jej. Ambasáda. Zivka, najdaj zo straty magačama! Čo teraz robíš? Idem jesť. Poď sem. Pekne. Zober to tú kašu, hej?